Čaute ľudia, dneska si ukážeme, ako vyzerá na snehuľak. Takto. Tu kde? Tu má jedno oko. Tu druhé. Tu má jednu ruku. Tu má nos. Tu má druhú ruku. Tu má čapočku. Tu má telo. A tu má jednu nohu. Druhú nohu. A toto je jeho nohový priestor. A tam vzadu je potok, ktorý uvidíte. Takže už tu máme potok. Pamätajte si prvé video naše. Môj pohľad na potok. Aha, teraz vyzerá takto, zasneženo. No super, že? A tam je Frávko. Zabudli sme vám povedať, ako sa volá. Tam má takú dieru. Vidíte? Asi niečo. Tu je vrtule. Aha.